Takže prvý chod bol obyčajne, bola modlitba, to ani nemusíme považovať za chod, ale tým sa to začínalo, či už v katolíckych alebo aj v protestantských alebo grécko-katolíckych alebo pravoslavných oblastiach. A po modlitbe teda nasledoval vždy prípitok pre deti, to bol nejaký ovocný čaj zo sušených sliviek alebo jablk. Dospelí, buď keď to bolo vinohradnícka oblasť, tak pohárik vína. Ak tie horské a podhorské oblasti, tam to bol štamprlík pálenky alebo tzv. Hriatvo, ako sa hovorilo, že taký špecifický druh pálenky so slaninou. A potom bol prvý chod, to boli oplátky, cesnak a med. Cesnak je považovaný za veľmi silne magickú rastlinu. Zase v našej tradičnej kultúre verilo sa, že chráni proti démonom, že má silné také ochranné účinky proti nočným morám, vampírom a podobne. Takže aj preto je súčasťou toho prvého chodu. Potom to bol med, to je také slovanské afrodiziakum, doslova do písmena veľmi vzácny pokrm. A potom to bola oplátka, ktorá vlastne nám pripomína pre kresťanov, je to pripomienka tela Kristovo